Ahojte, vítajte pri tomto videu. A to je Karotka v tíme. Jednu časť som proste vymazala, pretože sa mi moc nezdala dobrá, tak som sa rozhodla to natočiť s kamarátkou druhýkrát. A môže sa ísť na to. Píp, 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 píp. Ten hrozný budí, že? No a nachystáš mi prosím ťa nejaké raňajky? Ja si idem napísať zatiaľ na počítači s kamarátkou, no vieš, s tou Karotkou. A jasné. A dneska idem zase do roboty. Vážne? Ale ide sobota. Ja viem, ale vieš, ti to vymenili za ten piatok, čo? No áno, vieš, tie skôcky a tak. No, je to proste tak nenávidím. Ani ja. Bože. Tak ja idem. Ahoj, Lacka. Ahoj. Ahoj, už som tu, tak ideme k tebe domov? No. A doniesol som ti Old Spice. Vieš, že to je pre chlapov? Ja viem, ale toto je ženský. Vymyslela ho jakási Zuzulová, že Old Spice, prečo si mi ju vzal? Moja holka je sexy baba a proč dělat mám Old Spice? Ježiš. Uj, ono sa tu lepí. Prepáč. Tak fajno. Díky za Old Spice. Tak jo, tak ideme k tebe, dobre? Ok. Tak poď, láska. Aua. Dívaj, čo tu robí tá doga. Ona bola asi zdrogovaná. Asi, hej. Tu si dá môj Old Spice. Pozri sa, tu mám cenu a v ňom mám banjo. Ježiši, ty si vyhrala banjo? Nie, šľahal som mu tam tomu bezdiakovi. Aha. Ešte také menšie infoško. Pardon, ak niečo počujete, ale sme v bytovke. No, tak čo ideme robiť? Pôjdeme sa posínkovať? Jasné. Poďme. Ale pod posteľ. Bela nebude mať radosť. Bela! Je otvorené. Bela, pozri sa na toto. Ukáž. To ako vážne? Kde si to stiahla no proste natočiť tou kamerou? No, vieš, bolo to na Facebooku, policajti to tam dali a ja som to proste to skopírovala a dala som to tam. Dobrý deň, som policajt James. My sa s Karotkou poznáme a tu máte ďalšie video, ktoré sme teraz našli, no. No, je to nový policajt. Vážne som nový policajt, vy nemusíte veriť a tak, no. Tak už odíďte. Bela, radšej si ľahni. Prídem neskôr. Tak čau. Super sme to dali. Sandy bude mať radosť, daj si. Jo. Tak vychápem to skôr, tak poďme. Teraz tu nechoďte. Okamžite teraz vypadnite. Áno, čo? Mám rande, tak vypadte. Ale dali sme to na prvý. Dobre, a potom to vyrieším, potom keď ten retátko odíde. Čaute. Čau. Ale zase nejaká pošta. Aha. Ďakujem za ten Old Spice. Vážne sa ti páči, láska? Áno, Old Spice je pre mňa Old Spice. Si najlepšia, ale ja už by som mal ísť, lebo vieš, Bela. Tak, čau. Ahoj. My sme dvoja bezdiaci. Bezdiaci. Zlatko, som doma. Vypadni mi akože z očí. To už ako prečo? Pozri sa na toto video, čo mi dala Karotka. Ale to som ja nie, to je môj bratranec Filip. Filip? Filip Papoušek? Áno, presne ten. Ja ho nepoznám. Tak prečo si povedala aj jeho priezvisko? Vymyslela som si to. Aha. Ale presne je to aj ten môj bratranec, Filip Papoušek. Vidím, že tu máš tú jazvu a on nemá jazvu. Aha, tak to ma nenapadlo. Tak ja idem, čau. Počkaj. Dobre, dám ti ešte jednu šancu. Dobre. Prepáč. No, tak ako to išlo? Ako to išlo? Ale veď oni sa tam teraz boskávajú. Nevieš? Ale pozri sa na toto video. Tak, Karotka, kde Ty máš Old Spice? Áno. Wow, Old Spice! Nie, môj Old Spice.
Ale dobre, nechaj si ho, dostala som ho od toho. A kde je vlastne James? Ty si mi ho vyliala na koberec. No nič, ten koberec som ti tak vyhodila do kontajneru, takže to je ti k ničomu. Dobre, ale kde je James? Tá doga, vieš, no. Jaj, oni sú zase spolu, tak čau. Ale ja myslím druhého, nemyslím Jacka. Ja, čo mi pomáha? No, hej. Ten išiel na pivko s kamarátmi. Jasné, tak ahoj, Čau. lebo James je veľmi pekný. Pokračovanie na budúce. Presne tak. Ak sa na to tešíte, tak sa tešte, pretože pokračovanie bude oveľa lepšie.